OK ľudia, vítam vás z nového videa na mojom kanále. Dneska hrajem Bedwars, ale musím mať tú najväčšiu overnú postele a k tomu musíme ešte vyhrať. Takže tak, daj like a my ideme na video. OK, takže ja idem prvé vyfajtiť môjho protivníka, aby mi to nerobil zle. A potom by som začal obrňovať. No, takto myslím, ešte nie. Takže tak, teraz ale budú tam free suroviny, ktoré by sa mi, no, ingoty, ktoré by sa mi mohli ísť. No, takže už som tu. Zatiaľ moje postel není ako obrnená, ale to uvidíte, čo sa potom za chvíľu stane. No ja ešte neviem, čo sa stane o chvíľu, ale dobre. Takže mám tu 64 toho a jedno. Vrstvu a ide naspäť. Aby nikto nevidel, aký materiál sa skrýva pod touto vlnou, lebo no, to bolo trošku smutné. Dobre. Ale to asi už každý videl, lebo je to najväčšia obrna. Ale bude to ešte šialenejšie. No. Niekto už na nás ide. Volá sa Zelený. A keby nebol zelený, tak som to nevidel. Čo on drží? Ale! Koho to tu máme? To treba. 1v1 to je? No kam? To je už 1v1, dobre. Počkaj. Joj. Nie. Neviem, čo sa mi stalo, ale to sa stalo. Dobre, mám po posteli. Škoda. Ale nemám. Nie som ešte vo vojde skončený. Vo vojde. Takže teraz treba dobrú vec spraviť a to vyhrať. Dobre, diabol sa mi zíde. On má väčšiu výhodu. Nevadí. Ja neviem, dobehnem, ale ešte neviem jak, ale dobre. Tak ja to tu strihnem, aby to nebolo také zdlhavé. OK, nastal fight, takže idem na to. Prosto som nechce hrať, ale ešte tak som využil! O nie. Nevadí, chyby sa stávajú. No, konečne väčší priestor na posteľ. To som chcel vidieť. Keď moji susedia budú priateľskí, tak ja na nich nepôjdem, hej. Keď nebudú, tak viem. Smutný, no. Tak, zoberiem toto. Dobre, zelený je mierovný a červený si tiež dá čo tam z dreva varí. Takže mohlo by to byť
vám príde, že tak divnejšie rozprávam, tak je to kvôli mne. Bol som chorý. Som po chorobe teraz, ale to vás asi nezaujíma. Takže poďme stavať. OK. Tak asi nie. Nie, on pôjde. Si dávať pozor, veľký. Sa niečo nestalo zle. To je fakt smutné. No nič, tak som tu. Toto je hrozné. No tak ja nemám nič, teraz umiem. Tak to bolo ide, čau. No. OK, tak táto mapa je fakt dobrá. Kamo. Veľký priestor na kostel. Na obstávanie kostela, tak. Dobre, paráda. Hej. Ja v Bedwars už nie som moc dobrý. Takže, prosím. Ale obstávanie som nie dobrý. To som si priznal. Každý si robí svoje veci. Obstávam veci. Dúfam, že budú priateľskí tí ľudia. A nespravia mi zle. Lebo nepekné od nich, ale nevadí, lebo ja na nich nepôjdem. Už sa tu niečo začína rýsovať. Už to vyzerá pekne. Dobre. Na budúce môžem spraviť to najsilnejšiu obranu. Najsilnejšiu. To by bolo dobré. Najsilnejšiu obranu. No. To fakt neviem. To ja už viem. Ale pozor, už to začína. No tak to je fakt divné toto. To je fakt divné, čo sa teraz stalo, kamo. Mne sa ten blok buhol. Ale to ste aj vy videli, že? Kamo, to sa úplne že buglo. Divné. Ajaj. To len mne sa vždycky všetko stane. Ajaj. A zase mi to ne... No dobre. Ja to končím. Jaj, ja som v hlave myslel na toto tu drevo. Čo? Že tu tak ostávam, aj tak som vyčkala.
nič. Get out. Áno, vidie to na pohodku. Ale aby toto video... No, počkaj. Toto video nebolo nudné. Tak, pôjdem na ty. Pôjdem už na niekoho, aby toto nebolo až tak znudené. Ste to nevidli. Tak pôjdem na niekoho. Napíšte dole do komentárov, jakú challenge by som mal na budúce spraviť. Takže na Bedwars alebo kde. Takže tak. Napíšte dole do komentárov, ja si to rád prečítam. A už nikto nezničí túto krásnu. Dobre, toto je až dosť smutná správa. Ok, ja ho sledujem. Pozor. A pozor! Ide na mňa. A ide. Som pekne krásne kút. Má diamantové veci, má všetko. A ja nemám nič. Tak tento pokus bude rýchlo, že? Či? No tak bude, no. Dosť. Tak nič, no. Только týček má. Tak toto mám. No. Utekaj. Len utek. Bloky. A utek, poď, utek, preč. Poď. Aj Red žije. Dobre, Red žije. Dobre, žijem. A... Dobre. No, tak toto mi nevyšlo. No. Táto mapa je tiež si dosť blízko na tejto mape vedľa nepriateľa. A teraz ho už fakt dám. Ja to viem. Poď, idem. Takto sa bridžuje. Takto perfektne sa bridžuje. Tak to je nejaký styl, ktorý nevie, jak sa fajtí. O! To čo? A teraz to idem úplne tu nahádzať tie bloky. Vôbec nešetrím to. Idem to tu úplne že nahádzať. Je to jedno, ako je to poskladané. Proste... Smutné. Takže idem to tu nahádzať. Čo najviac. V starších verziách sa nedá učiť. No dobre.
Ale to každý musí ísť na mňa. Ja vždycky. On sa netrafil, ale ja som dal tlač. Dobre, ešte, že som dal tlač. Inak by som už bol vo vojnu. Trošku mi tu toho zničil. Mne to vôbec nevadí, lebo ja si to tu nerobím. Ale tu ťa proste ľudia ani nenechajú si spraviť vlastnú obranu. Okay, no. Dobre, tak ja som to ešte skúsil na 1v1. Hej. Takže, že idem obrňovať. To môžem ho ísť vyfajtiť. Je to dobré. Vykraftím si... No, čo ja to hovorím. Kúpim si meč a idem na to. No, takže idem na reda. A tentokrát to už mohlo ísť. Už by som konečne mohol vyhrať. Pridám. Aby to fakt... Rovno idem. A on už bol na stredu. A je to. Po posteli a teraz dostal fight. Takže poď na to. Ten typek je tak zlý, že vidí. Super, kámo. Dobre, tak som vyhral konečne. Hurá. A ešte som sa rozhodol. Že aj na Fireball Fight spravím si veľkú obranu v postele. Takže ideme na to. Ja musím to vyhrať. To nevyhrám, budem smutný. To bolo minulé. Na mojej strane. Či... Nie, nejdem k tebe. Dobre, super. Škoda. Ruka moje. Let's go! Počkej, nie. Mu tu postel neznič. No. Nezničil? Joj! Už mohol byť vo vojne. Počkaj, ja idem do vojny. Yes, kámo, tak som vyhral, no. GG, hurá. OK, tak toto by bolo všetko z dnešného Bedwars videa. To bude všetko. Daj odber, like a čus.